celými 10 ročiami putovali húfy zlatokopov nehostinnými krajinami k zlatým ložiskám. Boli to tvrdí chlapi a ľahkovážni zúfalci, ktorí sa vydávali do pustín vo svojej túžbe zbohatnúť. Vidina zlata a bohatstvo je veľké lákadlo. Dnes síce pokrok nahradil zlatokopov priemyslovými závodmi na ťažbu zlata, ale dobrodruhovia žijú ďalej, dokonca aj v malej zemi v srdci Európy, v Československu. Zlato na Aliaške je už síce dávno vyrabované, ale dobrodruh svoje Eldorádo hľadá ďalej. A to nové Eldorádo je dnes tam, kde sa týčia k nebu vežena vtárov. Dnes nájdeme slovenského človeka vo všetkých kútoch našej zemegule. Všade tvrdo pracuje, ukladá dolár k doláru, livru k livre, alebo dinár k dináru. Aby sa po určitej dobe mohol vrátiť domov a stať sa tak zdrojom závisti a ohováračiek susedov. Svetoznámy podnik pre výstavbu metalurgických závodov si našiel svoje ryžovisko práve v jednej z takýchto zemí v Líbii. Pred rokmi tu naši pracovníci a niektorí, ktorí sme sa ešte vrátili, budovali závod na horúcom piesku. Zostalo tu po nás kus poctivej práce. Teraz sme tu zas, staviame opäť náročnú stavbu na Sahare. Naše konto pomaly, ale iste narastá, zatiaľ čo zdravie pomaly, ale iste chátra. Však nikde nelietajú pečené holuby do úst, i keď na slnkom rozpálenej púšti by k tomu ozaj nemali ďaleko. Ale čo by náš človek nedokázal, keď notorického Maroda uzdraví možnosť pracovať v Líbii a zarábať v tvrdých valutách, dokonca sa zriekne tekutého chleba. A to už samé o sebe je dôkazom pevného odhodlania. V Líbii totiž platí prísna prohibícia. A tak mladí i tí skôr narodení odlietajú od svojich rodín, aj bez uváženia, či to nebude na ich sily telesné i duševné. Až po pristáti v Tripolise si uvedomujú, že na určitú dobu stratili všetko, čo im bolo blízke a na čo boli zvyknutí. Lenže už je neskoro. Neskoro a teraz neostáva nič iné, ako v tajnosti utrieť slzičku a hľadať útechu v usilovnej práci od rána do večera, ktorá by nedovolila smútiť. Ale aj tak sa nájde voľná chvíľa, keď náš človek si dokonca zaspieva, ale jeho piesne sú väčšinou smutné a pomalé.